Dvojizbový tehlový byt v Žiari nad Hronom sa nachádza na ulici Alexandra Dubčeka. Byt s plastovými oknami má murovanú kúpeľňu spojenú s WC, novú kuchynskú linku, keramickú dlažbu na chodbe, v kuchyni a v kúpeľni, plávajúcu podlahu v jednej izbe, v druhej izbe sú zrekonštruované pôvodné drevené parkety. V druhej izbe sú zrekonštruované pôvodné drevené parkety. V byte je nová elektro- a vodoinštalácia. Bytový dom je kompletne zrekonštruovaný. Byt je k dispozícii ihneď. Cena dvojizbového bytu v Žiari nad Hronom je 34 000 eur.